Čau, ahoj, čau, vítaj pri tomto úžasnom Jakobu Hal. Kámo, ja ti hovorím, teraz som túto banku prepichol. Ukážem do stredu stola, typu. Mi to kuslo do ruky. Wow! Der Schlafen, ja. Ja, Ja sa reálne teraz bojím, jak to bude vyzerať. to Pankation. Sú teplé, akože dosť teplé. Aj ty si teplý? Občas. Mhm. To je akože dosť oheň, kámo. Dosť zavarili. Tomu ver. Nemá to layout jak Air Force. Keď trochu zošúcham podrážku, tak bude dobre. Počkaj. O! Jazyk je trochu... Guter Schlafen. Jazyk je trochu tenší. Asi jak by mohol byť. Počkaj, hej, toto ja neviem, či tu nemá byť Nike. Otázkové, či sú teraz dobré. A keď sa zaregistruješ na Kakobaj cez odkaz v bio, tak dostaneš k tomu 360 € v kupónoch. Ak chceš aj ty také sexy topánočky a také flipping skilly, tak máš link na registráciu na Kakobaj v bio aj s ostatnými vecami, čo by si mohol potrebovať.